Novostavba na kľúč, výborná cena a pozemok, ktorý si upravíte presne podľa seba. Tak toto je rodinný dom vo Veľkom Šariši. 4 izby, 106 metrov štvorcových, nízke náklady a výhľad, ktorý vás nikdy neomrzí. Interiér je prakticky dokončený, podlahy, kúpeľňa, dvere a kuchynská linka na mieru. Dom, v ktorom riešite už len nábytok a exteriér. Ak vás táto ponuka zaujala, neváhajte ma kontaktovať.